Vy dvaja, vy tak trošku ste rodina. My sme rodina, ale neviem, kto je predseda parlamentu. U nás. No, ja len sedím na konári a je mi dobre. Aj, ale počtom detí dokopy, to áno, začína. Áno, blížime sa. Keď už aj vnúčatka dorátame, tak je tam toho. Je z koho vyberať. No, toto si potreboval, Michal. Úplne v pohode, s radosťou.